to neuveríte, máme tu pondelok, máme tu nový týždeň, ale už je obed, pretože som riešil milión vecí dneska do obeda, takže sa prihlasím až teraz, lebo idem na dopravu. A sa mi to zase skomplikovalo, ide mi kamión už v pondelok, pretože tento týždeň je skrátený. A čo vám poviem, tak samozrejme do toho mám dopravu a do toho mi vyrazil kamión. Takže musím ísť svinským krokom všetko stihnúť, aby som vlastne stihol vyložiť kamión. No bude to veľmi ohubu, uvidím koľko tam toho mám. Tak idem najprv Púchov a potom pôjdem Sverepec, potom asi Považskú. No a samozrejme potom sa musím rýchlo vrátiť do Žiliny, aby som vyložil kamióny. A máme tu nehodu, přátelé. Ty kokos, tam aj tuším, čo robili tí ľudia, akože. Tam je odpočúvací pruh. Jak sa tam mohli len tak naraziť. Ach, toto už je na dennom poriadku, tie nehody, přátelé. Bystro Kurier a Volt sa poboskali. No, máme tu nehodu. A následne na to budú zase samé kolóny. No dobre, takže máme naložené. Dneska super, niečo sa tu pomenilo, pretože videl som tu aj Rivana, ktorého bežne zavažame, ale že si prídu osobne. Takže asi tam sa pomenili nejaké pomery týchto doprav. Takže ja idem rýchlo na diaľnicu, přátelé. Idem vyložiť Kerekov v Považskej Bystrici a AB stavebniny v Púchove. A tým pádom valím naspäť, aby som stihol vyložiť ten kamiones. Takže dneska je to také, že máme málo roboty, ale vlastne tú robotu, ktorú máme, máme komplet naraz, takže je to brutálne. Ja už som na diaľnici, smer Považská Bystrica. Somrel mi motorček na ostrekovače. No môžete aj poraziť, to furt niečo, ale viete, čo je na tom najlepšie? Že celé leto tie auta fungujú. Jak príde zima, tak každý deň sa niečo pokazí. Ale presne takéto drobnosti, zámok, motorček ostrekovača, motorček stierača. Kokos, normálne by som, neviem sa rozčulovať. Trebalo by mi nejakú veľkú garáž, jak má Peťo, kde si v kľude tú dodávku dám cez víkend a dám si ju do poriadku. Lebo to sú také presné roboty, že to sa ani nikomu nechce robiť tých servisov, lebo doneseš niečo, čo stojí 5 euro. Treba to vymeniť, pol auta rozobrať. Tak, no, musím to pozrieť, lenže aj na oťavke mi nejde kúrenie, musím aj to rozobrať celé, lebo bez kúrenia sa jazdiť nedá. Najhoršie, že nejde ventilátor, ale to by bolo v pohode, ale nejde to ani náporom, takže uvidím. Musím najprv spojazniť ten ventilátor a uvidíme, že čo to povie, lebo bez kúrenia sa v tomto období už nedá existovať. Takže idem vyložiť Kereko a AB stavebniny, to mám šup. Valím naspäť do Žiliny vyložiť kamión, no a potom rozmyslím, že čo idem, lebo ešte kamarát chce nejaký odťah niekde z Rimavskej Soboty alebo odkiaľ urobiť, tak musím to nejako vymyslieť. No, Kereko sme vyložili šup, tu nastavajú nejakú paradnickú halu zase novú. A valím smer Púchov a bez stavebniny, tam policajti merajú, ale ja som sa tomu úspešne vyhol, ale ja chodím podľa predpisov, takže to je v poriadku. I keď niekto mi tam napísal, že idem v dedine 65 alebo koľko, a mne to druhé Ducato, ten Vario, mera ten tachometer, takže je to skoro o 10, vo vyšších rýchlostiach až o 15, nepresné, že idem po diaľnici, ja neviem, 90 a pritom v reáli nejdem ani 80. Takže ja chodím naozaj podľa predpisov. Ďakujem za upozornenie, že si to niekto šimol. Ale naozaj, ja som z tých kľudných šoférov a z tých ľudí, ktorí nepotrebujú nejak porušovať predpisy. A hlavne tú rýchlosť, lebo mne to nepomôže na tej dodávke, že idem niekde rýchlejšie. Takže naozaj, ja sa snažím chodiť tak normálne. Relatívne poviem, že aj na spotrebu, hej, lebo aj u tohto 3 litra je, proste ak mu trocha šlapete na krk, tak to žera aj 12-13 litrov. A keď to je naložené po tých dedinách, proste kopce, nekopce, je to veľká spotreba. Takže ja chodím tak úplne, že pokojne. Ja sa smejem, že chodím ako autobusár. Je v pohodičke, v klidku. Pohoda majová. Takže tak, přátelé, poďme bojovať naspäť. A idem riešiť ďalšie veci a idem do toho Púchova vyložiť tie AB stavebniny. No, přátelé, máme vyložené AB stavebniny. A idem pekne naspäť už po diaľnici. Už som tu nad Považskou Bystricou. Idem si pijanko pohodička, smer Žilina.
idem vyložiť ten kamión, tak akurát hore dole nejako naraz by sme mali prísť, takže mi to vyšlo úplne skvele. Úplne som spoko a potom pôjdem ešte nafotiť do firmy nejaké veci. Pôjdem si pospisovať veci, poschystávať a pôjdem za počítač, lebo potrebujem si aj pracovňu upratať. Aj papiere pani účtovničke dochystať, všetko zoradiť, som si nejaké euroobaly nachystal a pôjdem si porobiť kriďanko, byďanko a pôjdem vám asi nastrieť ešte jedno video, lebo chcel som ísť niečo aj točiť, ale dneska som taký, nemám energiu, tak pôjdem točiť zajtra niečo, uvidím, musím si spísať celú robotu na tieto 4 dni, lebo fakt tieto skrátené týždne sú na jednej strane bomba, že je dlhší víkend, ale na druhej strane ja si to tak odseriem v tej robote, že vlastne ten piatok budem úplne vystrelený. Kúka to. Přátelé, máme problém. Nejaký problém s čekom, so štartovaním. OBD prípojku na Ducate nájdeme tu na v poistkovej skrine. Takže Fiat Ducato 3 liter od 2007 vyššie 2.3, JTDčko, 2.2, Boxer, Jumper a všetky tieto vozidlá majú OBD diagnostiku tu na v poistkovej skrinke na ľavej strane prístrojovej dosky, priateľe. Takže ideme to skúsiť napichnúť a uvidíme, čo tá sevinia, čo sa jej nepáči. Prečo nám blbne, prečo nechce štartovať? Krásne ránko, priateľe. Elektrikári už valia, nastupí dodávať asi groty. Chalani valia už krásne. Purpanely zakladajú, hala bude parádna. A ja valím s týmto našim dielom do servisu, pretože začalo mi blbnúť štartovanie. Volám sa, že včera som sa s diagnostikou do toho ani nedostal a volám sa, že tu navštívilo auto nejaké zvieratko. Mám taký prísprostý, hlúpy pocit. Takže našiel som nejaké vyhryzené hadičky k ovládaniu turba. Takže ideme to pomeniť, ideme to napichnúť, že čo sa deje. Lebo presne mechanik mi povedal, že mu to príde ako keby nafta padala. Ale tu nafta padať nebude, pretože tu je elektrické čerpadlo, takže je to dosť hlúposť. Nepríde mi to také a napríklad keby padala nafta, tak teraz by nenaštartovalo. Takže ja to vidím na regulátor tlaku strekovania, ktorý proste vypína motor, lebo ono chytne drrr a zdochne. Tak vypína motor, lebo zaznamená vysoký tlak. Takže myslím si, že blbne ten regulátor, lebo chová sa to ako imobilizer, ale imobilizer by svietil. Aj keď už sa mi to stalo, že nesvietil imobilizer a motor sa choval presne takto isto. Takže ideme na to. No priateľe, ani som vám netočil, no jem banán. Bol som v AZ-kare, zohnal som to čidlo. Zasvietilo nám na diagnostike, že snímač polohy vačkového hriadela. A samozrejme, bolo tam nejaké zvieratko, ktoré nám okusalo hadičky, ktoré idú do EGR ventilu. A vieme, že na týchto motoroch sa ľubí EGR ventil nechať pootvorený za takýchto účelov a potom to auto nechce štartovať. Takže v prvej fáze vymeníme snímač polohy vačkového hriadela a EGR ventil. A pojazdíme a uvidíme čo, lebo písalo nám to aj lambda sondu, ale tam musíme len káble skontrolovať. Ale uvidíme, lebo viete, no už keď sa takáto chyba stane, že človek veľa razy štartuje, baterka je slabšia, on potom to auto rado ľubí povypisovať vlastne všetky možné chyby, závady a nezmysly. Pustíme autobusára. No a preto vymeníme tie najdôležitejšie, odstraníme tú závadu, pobeháme trošku, nech sa to zobudí, nech sa baterka dobije, nech všetko OK a uvidíme, čo to bude robiť. Ale chytil som aj výfuk, tak dúfam, že som neotrhol z tej lambda sondy káble, ale myslím si, že to je tam hore úplne na výfuku, takže to by asi nefungovalo. No, uvidíme, čo to urobí ďalej, sám som zvedavý, nechal som to Norisovi, nech to vymení a idem povoziť rýchlo materiály, čo nám treba, kvôli kamionom a kvôli veciam ostatným. Potom máme vynášku, ale ak by to auto štartovalo, tak by som radšej šiel na vynášku tým veľkým. No a samozrejme Varior čaká už len na výmenu nejakých hlaniek a hadiček, takže to pôjde hneď v závese tesnom. No a makáme ďalej, priateľe, akože
Je také aprílové počasie dneska, že aj sa slnko dere, aj je zamračené, tak sa to strieda každých 20 minút. Ale keď vidie to slnko, ešte je také príjemné, teplé, takže ja sa teším už na jar, lebo ja nemám rád zimu. Všetci, čo ma poznajú, vedia, že ja nenávidím zimu, proste je toto mokré, hnusné, ufúčané obdobie, kedy ma bolí celé telo, lebo s mojimi diagnózami ten chlad proste to znásobuje niekoľkonásobne, mizne pre mňa viac život. Ale tak musíme to prežiť, ale zase aj zima má svoje čaro. Už keď je pekná zima, že sú suché cesty, že primrzne, že je nasnežené, to mám rád, idem sa prejsť do prírody, všetko. Ale keď je to také, že len fučí a prší a je 0 stupňov, tak to je za trest. Dobre, přátelé, idem rýchlo vybavovať veci, lebo fakt máme skrátený týždeň a teraz som si dal banán, prvé jedlo moje, nemal som ani kávu, je toho fakt extrémne veľa. Takže nestíham tento týždeň nič a snažím sa popri tom aspoň niečo natočiť, aby ste mali z toho jasno, ale snažím sa aj veci si urobiť dobre, lebo fakt akože mám na všetko 2 minúty dneska. No přátelé, povozil som tu, čo som mal a volal mi Noris, že čidlo vymenil a hadice vymenil, ktoré som kúpil nové a auto štartuje krásne, že už nesvieti ani ček, takže vyzerá, že väčšina tých chyb, ktoré sme sa bavili dneska ráno tuto vo videu, tak vyzerá, že väčšina tých chyb zmizla týmto, ale musíme s tým ešte pobehať, dáme to ešte raz na diagnostiku. Takže... takže ja idem teraz rýchlo vymeniť vlastne auto, pretože toto nechám v servise zase Varior. Nech sa urobia brzdy, ježiš, už tu není ani nafta, ale nevadí, že na brzdy potrebujú naftu. Nestihám ísť ani tankovať v šatele. A potrebujem aj kulisu riadiacie páky vymeniť, ale to ešte teraz necháme takto, si urobím aj sám. Brzdy sme vlastne urobili, to sme sa bavili, no ale stále pribrzduje ľava predná brzda. Ako není to strašné, zase s tým jazdí, ale ja chcem, aby to bolo 100%. Tak sme sa zhodli aj s Norisom, že asi bude... asi bude... debil som. Že asi bude hadica, lebo brzdová hadica vyrobí to, že vlastne keď sa vnútri ako keby sprhne roztrapka, tak ona vlastne funguje ako spätný ventil, že tam pustí kapalinu, ale naspäť nie. A presne je to také, že keď to auto postojí, tak potom sa odbrzí. Takže vymeníme ešte brzdové hadičky, lebo ostatné brzdy sú spravené, tam som všetko sa ozaj s tým potrápil. No a samozrejme lankoručné brzdy dáme nové a už to by mohlo byť toto na poriadku. No a potom ešte kulisu a nejaké tesnenia. No stále je na tých autách čo, no a potom ideme na transporter, lebo musel som to zmanéžovať tak, aby vlastne sme čo najmenej zaťažili firmu tým, že budú všetky auta servise. Takže teraz vlastne vidím, že celkom dobre som to rozhodil, lebo dneska mali z Varior do servisu, ale tým, že som dal veľké Ducato do servisu, pre ktoré mimochodom, přátelé, ešte nemáme názov, tak sme vyriešili problém s Ducatom, ktoré môže ísť ďalej na dopravy a aj má dlhšie rozvozy trasy, lebo zajtra pôjde, alebo štvrtok pôjde nejakých 300 km, takže musí to byť všetko tip-top. A tam už potom na budúci týždeň asi budeme aj olej meniť, aj filtre. A tým pádom zatiaľ sa spraví tento Varior a ten by mohol byť zajtra hotový alebo pozajtra, čož by bola úplná bomba. A tým pádom už bude všetko tak aspoň zažehnané, tie najväčšie prusery a potom už dorobíme len také lokálne drobnosti, přátelé. Takže čo vám poviem, skrátený týždeň je blázniec jak hovado, pretože ja osobne som si dneska ešte ani kávu nedal, jedol som jeden banán a to už sú 2 hodiny po obede. Ideme na vynášku a v mojom tele je iba jeden banán, takže akože spotreba energie je väčšia ako príjem. Nevadí, to je akože základ chudnutia, ale mne to nerobí dobre, lebo potom ma bolia svaly, kloby, nie som úplne v pohode, takže keď príjem domov, tak niečo dobré musím zbachať, ale mám tam potom ešte jednu dopravu a ešte mi príde kamión. Takže vlastne tieto skrátené týždeň neznášam preto, že nemá to systém a ja rád robím systémom, rád robím proste podľa nejakého scenáru a toto je vyslovene improvizácia najväčšieho zrna, pretože musím spraviť všetko a vlastne úplne iné dni, ako to robievam a vlastne keď niekomu nevyhoviem, tak som debil, ale proste je to krúte, přátelé, takže idem pre to auto, pani policajti, idem pre to auto, slniečko ešte presvedcuje trošku mraky a valíme nakladať. No přátelé, takže Ducatko máme hotovson, kontrol kson už nesvieti, takže sme na to prišli, nejaké podtlaky a nejaké blbosti,
a jedno čidlo a ide pekne, takže štartuje pekne. Uvidím, ako pôjde ešte na voľnobehu, keď sa zohreje, lebo vynechávalo voľnobeh. A to zvykne robiť aj Egerko na týchto autách, že ostáva otvorené aj na tých 2.2, takže uvidíme, jak to pôjde. Idem natankovať, idem si kúpiť kávu, Paťo ma už čaká pri firme a ideme tú kuchyňu do Belevies a potom tam nejakú posteľ máme a potom ešte kamión popri tom. Takže blázniec, čo vám poviem. Ale už je 14.15, no máme dneska čo robiť. No, kuchyňa naložená, Paťo ide so mnou, auto ide pekne a ideme niekde smer hotel Bránica a tu na nejakú chatu to vezieme, takže vždy som sa tu chcel ísť pozrieť, ale nerátal som, že tu pôjdeme zrovna s kuchyňou. Teda kuchyňu sme vynosili, ale sme v takom hajzli s Paťom, že to bude... Paťo, kameruj. Aj mňa môžeš kamerovať. Ako ideme z toho von, lebo ja musím šoferovať. Bude to veľká zamiera. Ty kus. To je čisté blato. Jak Maglejs. Ja sa bojím, že vyfúkneme zase. Čiže ten vyfúk už dostal toľkokrát na papulu, že normálne je taký dokrivený, ako keď sme na bojovom tankodrome, kde si chodili. No dobre. No dobre, přátelé, z chaty sme vyšli, hen tam sme to nosili. No celé zle, blato, mokro, ale nevadí, my s Paťom už zvládneme iné veci. Dôležité je, že auto nám štartuje. Teraz si ho tu trošku doškreme. Toto je jeden z dôvodov, prečo nekupujem nové dodávky, ak sme sa o tom už bavili, lebo my proste, pozrite sa, kde idem, no. Jako, čo mám robiť? No, oškrem celé auto, no čo už, no. No, bohužiaľ, tá práca je takáto, tieto veci, čo my rozvážame, a to sú zvuky, ty vole. Po tých stavbách a všade, tak bolo by mi ľúto novú dodávku na toto drať. Mne je ľúto aj tú starú na to drať. Takže ideme do Žiliny, ideme vyložiť Paťa a valíme ďalej. No a kolóny nás prenasledujú, přátelé. Každý deň, takže šubreme sa naspäť Žiline kolónami, idem vyložiť Paťa, idem si upratať auto a idem na ďalšiu dopravu. A v rámci nákladného taxi tu máme ešte nejakú dopravu, takže čakám na zákazníka, kedy príde si to naložiť. Ale už tu mal byť, idem mu volať. No, naložené máme postielku. Vezeme ju tu na bulvár, už mi ide kamionik, takže... A dneska nakoniec, na konci dňa asi všetko dobre dopadne. Aj keď to vyzeralo veľmi zle, stala sa nám taká úplne jedna nemilá vec, ale nemôžem ju komentovať do videa, lebo nie všetko sa dá prezentovať verejne, přátelé. Ale chvála Bohu sme to všetko vyriešili. Ty, ale buď mám špinavý objektív, ale mám špinavý objektív, pretože okno som si teraz na firme umýval znútra. Takže, no, zrkadielka som si vyčistil, mám ich jak... Lebo takto večer cúvať po tých CD-skách, treba to vyčistiť. Umývané po celom dne máme. Ideme ešte vyložiť kamión a môžeme ísť. Po tých stavbách sa to zašpiní. Dobre, přátelé, takže vyložíme kamión a je čas ísť domov, dať si vaňu a zjesť niečo dobré. Přátelé, máme tu stredajšie upršané ránko. Ja hľadva fungujem. Ale dneska máme extrémny záhul. Idem už naložiť výnašku. Paťo mi písal, že príde trocha neskôr, lebo že išiel s mamou do Rejca, asi k doktorovi alebo kde. No a ja to teda idem sám zatiaľ naložiť, lebo máme tam výnašku na tretie poschodie v Bytči niekde. Takže idem to naložiť. Potom máme zvoz, popri tom ešte musíme otočiť prievidzu a potom máme distribúciu. Ale dneska máme na distribúciu také váhy, aké tu ešte neboli, myslím si, přátelé, za posledné aj možno 2 roky. Takže dneska jednak robíme za peniaze, čo už dávno nebolo, lebo väčšinou robíme, pretože nás to baví. A jednak sa aj narobíme ako cecky, takže teším sa na to, keď to všetko zmáknem tento týždeň a prídem zajtra večer domov, urobím si nejakú dobrú večeru s Kristinkou a vyložím si nohy. Na to sa teším veľmi, lebo v tomto počasí tá robota nie je moc prívetivá, ale zase ja to beriem, treba to spraviť, je to náš job a musíme makať, přátelé, takže poďme chytro do Sika to naložiť. Dúfam, že nebude nejaká veľká kolona a makáme. No už sme na diaľnici, Paťo rozcvičený,
páte na videách pomerne často teraz, lebo často nosíme. Takže valíme do biče, zákazníkovi to rýchlo vyniesieme, potom Paťo pôjde do Prievidze, ja pojem asi na zvoz a urobiť papiere a potom ideme triediť. No. Riešime veci zájazdy, takže ja som poriešil všetko, čo bolo treba papierové, Paťo už sa vráca z Prievidze. Ideme doriešiť papierovačky, ideme doriešiť mikulášskú jazdu, vyložil som už nejaký materiál tu. Máme tu už asi 30 paliet viac. Máme tu už asi 40 paliet materiálu, ešte má jeden kamión prísť. Takže dneska to bude záhu a dám si kávu ďalšiu a varím, len tomu odpadol výfuk. Ani o tom nevie. Takže ideme ešte na STK a máme čo robiť dneska, aby sme to všetko doriešili. No, prvý vyráža, naložený, nafulovaný, přátelé, dneska tu toho máme, ty koksa, dneska máme 45 tón materiálu, alebo 50, neviem, už som to nerátal, ale fakt, že veľa, takže dneska tu budeme dlho, ale makáme jak fretky, Ľubko sa tu akurát nakladá do dodávky, my sme naložili jeden nakladák, ideme chystať druhý nakladák, tretí nakladák. Ľubka není vidieť, je tam ako fantom, iba tieň. No, ďalšia várka vonku. A ja tu mám takýto povoz, takzvaný vysokozvyžný vozík, alebo ješterku. Ješterku, jak to volajú bratši Češi. A ideme na to však. Pokračujeme ďalej, no. Už je pokročila večerná hodina, nejakých pol osmej. Makáme od druhej, triedime. No a ešte tu máme dorobiť nejakých posledných 12 tón. No a zajtra ďalších nejakých 5 tón dať na rozvoz. Ľubko už išiel na rozvoz dneska. No přátelé, máme tu čtvrtkové ráno. Včera sme sa zrobili ako ovce, ale je to pozitívne, lebo sme to všetko zvládli. Bolo to fakt extrémne veľa. Takže teraz si ťobnem tabletky. Raňajky dneska vynechávam, pretože už musím ísť. Mám tam dve dopravy, nemal som mať nič, mal som mať iba letaky, že dorobím letaky a pohoda. Ale dali mi tam ďalšie dve dopravy na Kysuce. Takže šľahám pre dodávku a idem to skúsiť vyviesť, kým začnú tie šialené kolóny, pretože zajtra je voľno. A vieme, ako to chodí, přátelé. Takže ďobnem si lieky, potom keď dorobím, si ďobnem ďalšie. Teraz som tento týždeň ich bral, takže ako ja tam mám nejaké presné postupy, ako ich musím brať, aby to zabralo. A keď to nevyužívam, tak vlastne ich beriem zbytočne a nie sú tie lieky, a nie sú tie lieky lacné. Takže tento víkend predĺžený si chcem dať taký pre seba, zacvičiť, dobre sa stravovať, dobré liečky si dať na čas. A pondelok budeme zase dodávkačiť, takže přátelé, poďme na to. No, už sedem v Dukatku, idem vyložiť do firmy nejaké veci a valím naklade, přátelé. Přátelé, takže naložené máme. Sprátal som obidve dopravy, čiže som veľmi rád, že už sa nemusím dosýkať dneska vôbec vracať. Čiže máme to super. Nafta nám zlacnela, benzín dokonca na metre zlacnel dneska na 1,5. Modlíme sa, aby to vydržalo troška viacej a celkom sa aj vyčasuje, by som povedal. Čož je úplne super, pretože včera lialo, už keď som nakladal posledný kamión, tak pršalo, že som myslel, že zemrem. Ale keď vidím to modré nebo, ja som vždycky taký pozitívnejší, takže idem si kúpiť niekde kávičku na pumpu a ideme na to, přátelé. Ideme do ďalšieho úspešného dňa. Som to nestihol natočiť, přátelé, ale jasné, štvrtok pred predĺženým víkendom sa cestári vyberú na obchvat, latať laty, kolona jak v hajzli, to je normálne, akože ja neviem, kto toto riadi, ale normálne tento deň by som proste byť cestármi, tak proste poviem, dneska na cesty nejdeme, pretože tá doprava je kritická, v tento deň je šialená od rana, tak načo ešte riešiť takéto veci, alebo poviem, choďte hen tam na nejakú bočnú uličku niečo opravovať. Ako, to je normálne, že ako človek, čo o tomto rozhoduje, musí byť akože fakt, že normálne mimo realitu, ty vole. No kamo, a ty čo, akože, no. Nepustíš ma tam, či pustíš? Pustíš. Ale tak akože, nič moc ma pustím.
Dobre, valím náteky, súce, potrem si kávu, lebo ma bolí hlava. Ale slnečko vyšlo, takže dúfam, že vydrží aspoň do 12. to slnečko, lebo zajtra hlasia úplne, že pršať a snežiť. Takže dneska by som si rád tej robote akože tak ešte s úsmevom užil slnečko. Šatele, takže z neslušia bola nakoniec Kysuca. A mali sme zlé číslo na papieroch, takže hodina v hajzli. Ale nevadí, dobre, dobre, zvládli sme to, lebo tu na už druhý zákazník čaká vo vrani na to a už volal, že kde sme. Ale tomu rýchlo vyložím, no ale ďalší prúser sa stal, že musíme zaviesť paletu materiálu do Považskej Bystrice, pretože sa to včera v tom zhone nejakým spôsobom pomýlilo, takže okej, no čo už, dneskajší deň nezačal dobre, ani nepokračuje dobre, ale mentálne som bol pripravený, toto je veľmi pekný servis. Mentálne som bol pripravený na to, že budú dneska prúsery, pretože včera sme robili pod takým tlakom a v takom zhone, že vlastne je logické, že niečo sa úplne neurobilo dobre. Takže ja vyložím tu na dopravu a idem naložiť paletu, zoberiem Paťa, ideme to rýchlo vyhádzať a pokračujeme v práci. A vranie máme vyložené. Takže super, s pánovi som pomohol, rýchlo sme to zmakli, no a valím teda ja do toho skladu rýchlo. 3. Tak toto bude, pšatele, riadny požiar. 3 hasičské veľké auta valia. No, Považsku sme vyložili. Paťo mi pomáha dneska, takže nám to ide od ruky. Valíme naspäť do Žiliny, pšatele. A ideme rozvážať tie tašky a potom už príde ten vytúžený víkend. No, pšatele. Počkaj, no, pšatele, dneska je Paťo so mnou na rozvoze. Nám to dobre ide, už máme posledné dve výkladky. Ešte ja poviem potom osobákom jednu. A budeme končiť, takže celku nám to dobre odsejpa. Ideme teraz na Solinky a potom do Bičice. No, pšatele, všetko mám dovozené, snažím sa zakončiť tento deň, treba mi ísť niečo natankovať. Stihol som aj nákup, slnečko nám pomaly zapadlo. Ale keby ste videli, čo sa robí v Žiline, to je normálne, aké by koniec sveta mal prísť. Ja to nechápem, že prečo je toto tak, že proste ide sviatok, však ja idem do obchodu. Ale normálne idem, ty vole, nakúpim úplne jednoduché bežné veci, čo potrebujem a idem domov. Tí ľudia šalejú proste, od rondla až do oparku stoja auta. Tuto je to ešte celku dobré, ale smer Bičica sa niečo stalo, tak idem natankovať a idem cez Rosinu domov. Takže idem natankovať, lebo hen tam je voľná čerpačka a nikto na ňu nejde. Takže ako, ona sa dá natankovať, aj keď máte z druhej strany. Čatele, a máme tu záver tohto týždňa, máme tu sobotku. A ja idem do obchodu, pretože včera bol sviatok, piatok. A nejak som vám ani nenahral koniec videa, takže som sa ešte takto prihlásil. Oddychujem doma, vidíte, aké počasie. No nič, 2 stupne, prší, proste hnus. Človeku sa nechce ísť ani psa vyvenčiť. Takže som zostal doma aj s Lavrinkou. Myška nakoniec neprišla, že má nejaké neviem čo. Takže sme si niečo uvarili, elitka sme upiekli a ideme si dneska ešte niečo urobiť, kuracinku a zahráme si dostihy a taká pohodová domáca rodinná atmosféra, proste pohoda, klidek, tabáček, jak sa povie, idem do Bily a no, nám došiel hajzlak, to je klasický problém, hajzlaku a vína v našej domácnosti nie je nikdy dosť, ale zajtra máme prácu, aj keď Lubko mi povedal, že zoberie tie adresky on. Ja som bol minulú nedeľu, takže asi to tak aj urobím, že si troška oddychnem, aj keď mám aj Lavrinku, až od nej neodchádzam. A máme takú pohodičku, přátelé, takže ďakujem za to, že to sledujete všetko toto a rozmýšľam, čo teraz točiť, lebo mám nachystaný kopa aut, ktoré potrebujeme natočiť, alebo potrebujeme, ktoré chcem natočiť. Ale to sa nedá v tomto počasí, to ako možno tento range by sme natočili aj v takomto nehostinnom počasí, že by to malo zmysel a dobre by to vyzeralo. Ale viete, no to proste človek vonku nič nepovie, keď ti palce krivý. Takisto človeku sa proste nechce, lebo dronom lietať sa nedá a proste vlastne nič sa nedá, všetko z toho točenia. Takže musíme začať točiť nejaké kecacie videá a všetky tie moje myšlienky, ktoré mám a ktoré vám dávam tu a budem dávať aj nejak, jak sa povie, do éteru. Ale tak mám vymyslené nejaké návody alebo nejaké veci, videjka, ktorých je síce už milión, ale na tomto kanáli chýbajú. Tak je ako nejaké postupy, ako prihlasovať vozidlo a všetky tieto záležitosti, čo k čomu treba.
Takže to si natočíme v budúcnosti krátkej, blízkej. No a samozrejme plus nejaké live streamy. Samozrejme som opomenul jednu vec, že včera bol sviatok a dneska si pozrite, čo sa zase robí. Išiel som, že idem do Maxu, do jednoty, kúpiť hajzlak a nejakú drobnosť. Ponka, idem preč, idem do Alparku, tam je to väčšie, lebo však tu sa nedá zaparkovať. A ach jaj, tie naše svátky, fajnotné. No, šatele. Toto predvianočné obdobie vo mne evokuje také, že mne sa ani nechce ísť do mesta. Lebo fakt potrebuješ kúpiť 4 veci a postavíš sa a čakáš prakticky. Krokom ideš. Takže mne je to také, že musím si vytvoriť väčšie zásoby takýchto vecí, lebo je pravda, že my kupujeme hajzlok proste po balíku a takéto blbosti a veľakrát to beriem a však odskočím a v pohode, ale musím si normálne urobiť doma zásoby takýchto vecí, lebo fakt dneska si kazím sobotu kvôli trom vecam, čo nám chýbajú. Ako viete, bez medu prežijem. To už berem, že treba niečo kúpiť, zubnú pastu. A ten hajzlak nám proste došiel už včera. Takže to je taká vec, bez ktorej tá domácnosť nedokáže fungovať. Však to si povedzme, všetci chodíme na vecko. No a musím si urobiť aspoň takéto zásoby na takéto veci, přátelia. Takže aj takéto sú moje poznatky a pohnutky z tohto všetkého krásneho predvianočného upršaného počasia. A aj to je nedielnou súčasťou našich životov. A ja sa ťažko vyporiadam s týmto počasím, přátelia, pretože ja to stále hovorím, že ja som sa narodil na zlom mieste. To už mohol ísť dávno. A že proste ja ťažko nesiem toto upršané, sichravé, dvojstupňové počasie. Je pravda, že v tomto čase sme mali byť v Chorvátsku, kde je 19 alebo 20 stupňov, hlasí opatria teraz. Ale bohužiaľ nevyšlo nám to ani z hľadiska pracovnej stránky, aj trebalo doriešiť do Mikuláša, tam mám ešte nejaké prípravy. Takže prakticky teraz, keď vám nahrávam túto moju cestu za záchodovým papierom, tak som mal sedieť s kavičkou v ruke na pláži niekde v Opatí, na námestí, pri mori a užívať si slnečné lúče. Takže trošku mrnčím, lebo som to mal veľmi naplánované a nevyšlo mi to. Ale nie vždy v živote nám vyjde všetko tak, ako si predstavujeme. Takže přátelé, treba vedieť veci v živote prijať a treba ich brať tak, ako sú. A netreba sa z toho schýzovať, pôjdeme inokedy. Ako mám v pláne určite Silvester alebo niečo také, už o tom rozprávam dosť dlho. A u mňa to ani nie je v tom Silvestri o peniazoch, ale skôr je to o tom, že vybrať sa a zorganizovať si to všetko. Lebo už som povedal, že nechcem ísť na nejakú chatu alebo na nejakú party, že skôr by som šiel takto do pokoja, do kľudu. Máme tam pozreté nejaké ubytka, ktoré sú úplne že extra lacné a v ktorých proste viem, že si to užijeme. Zatiaľ vyzerajú predpovede počasia tak niekde okolo 12-13 stupňov cez sviatky vianočné tam dole, takže by to mohlo byť zaujímavé. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať, necháme tomu voľný priebeh a necháme to, jak sa povie v našom žargóne, na poslednú chvíľu. Ako ja to robím, tak s Kikou cestujeme, že proste vždycky ideme úplne, že na poslednú chvíľu. Takže, přátelé, určite som rád, že tento kanál budujeme spolu ďalej a ideme spolu ďalej, no. Tento týždeň musíme dorobiť variora. Išli sme vymeniť brzdové hadičky a skončil to generálku skoro celého podvozku. Takže meníme brzdové hadičky, kotúče, platničky, lanka, lanovody, uloženia a neviem, čo všetko mi to ešte mechanik napísal. Manžety a už sa rovno vymenia oleje, filtre, takže Warrior bude akože King of Pop. Tak čaute, ja idem do Alparku. Nechcel som byť negatívny, ale vošiel som do Alparku. Stojím tu už dobrých skoro 20 minút, pomaly bez pohybu. Som kúsok za rampou. Stojí to tu, i keď ukazovateľ do brány mi ukazoval, že je tu 312 voľných miest. Neviem, čo tu predvádza tento Citroen, lebo ja nemám kde cúvnuť, pretože za mnou je auto. A stojí to úplne beznadejne, čiže prakticky som potreboval kúpiť hajzlak a 4 veci. A mal som ísť blbec do večierky a už by som dávno sedel doma a pil pivko. Ale ja to nechápem, že prečo. Keby som videl, že je to tu ucpaté, tak ani sem nejdem. Ale videl som na tabuli, že je proste 312 voľných miest, tak som sem vošiel. A neviem, niekto trúbi, ale neviem prečo, pretože neviem, čo sa tu deje, mám celé zrkadla zarosené.
A toto sú tí svátky, no. Som sa pozabudol, nemal som ísť nikde. Zabijem pol soboty takto tu ako blbec. Najväčší magnát v hre. Porubíš knihu, pristaň! Typická kovbojka. Kovbojka, Laurinka. Ja mám viac peňazí, ako si ti myslíš. Pojdiť, mám banku, mám banku. Mám banku, tu koukáš. Veď tu koukáš moju banku. Mám banku. Ty máš dlhý. Ja nemám dlhý, čeká tu máš dlhý. Ja nemám dlhý. Ja mám asi len 5 tisíc, ja mám 20 tisíc. Mám 20 litrů. 50 litrů. Najťažšie pole v hre je moje.